Nemáte naliaté vínko z toho dôvodu, že idem ho pred vami zdekantovať. Prelieval tam víno z pohára do pohára. Musím povedať, že ja s tým mesom tak dosť bojujem. Umrem z toho. Dostali sme sa teda k dezertu. Vôbec netuším, čo to môže byť. Čakal som, že ty jediný budeš pri stole, kto to pozná. Zase budem trpieť. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.